Milí diváci, dnes vás prevediem zrúcaninami hradu zvaný Sivý kameň. Nachádza sa nad obcov Podhradie. Hrad Sivý kameň bol postavený krátko pred rokom 1350 ako kráľovský hrad. Stavbu hradu si vyžiadali pomery, ktoré nastali po smrti Matúša Čáka. Po rozpade Oslianskeho a Prievidského domínia to vyvolali dôsledky čiastočného rozkladu kráľovských majetkov na Hornej Nitre. Keďže okrem bojníc tu iný hrad nebol, vznikla potreba zriadiť nové administratívne centrum orientované v južnejšej oblasti. To bol dôvod vybudovať hrad Sivý kameň. Názov dostal podľa sivej farby kameňa, z ktorého bol postavený. V niektorých listinných materiáloch z 18. storočia sa uvádza aj názov Orlí kameň, ktorý vznikol pravdepodobne nesprávnym prekladom, prípadne výmenou maďarského keseju sup orlí vták. Z listiny z roku 1352 sa dozvedáme, že správou hradu bol poverený bán Gilet a jeho synovia, ktorí užívali titul Castellani de Baimoc et Keseloko a spravovali obidve hradné pánstvá. Po Giletovcoch zveril kráľ Ľudovít I starostlivosť o obidva hrady uhorskému palatínovi Ladislavovi Opolskému. Zápis z roku 1388 hovorí, že na základe rozkazu kráľa Žigmunda sa vlastníkom hradu Sivý kameň stávajú Ladislav Kakaš a Ján Domongoš. Ale už v roku 1395 ho daroval spolu s bojnicami Palatínovi Lojstachovi z Jelšavy. Jeden z najznámejších, najmocnejších i najbohatších mužov Uhorska,
v druhej polovici 14. storočia. Pochádzal z najvznešenejšej vetvy starobilého rodu Ratoldovcov. Lojstach začal svoju kariéru ako rytier kráľovnej Márie, prvej ženy vládkyne na uhorskom tróne od roku 1382. V roku 1384 sa stal bratislavským županom. Pridal sa na stranu Žigmunda Luxemburského a pomohol mu získať uvoľnenú korunu. Lojstach sa za svoju pomoc kráľovi dostal do okruhu jeho najbližších prívržencov a bol vymenovaný za dvormajstra. Neskôr sa stal prílišským, šarišským, tekovským, gemerským, fejerským, liptovským a zvolenským županom. Okolo roku 1390 získal hrad Fiľakovo v Novohradskej župe, Bojnice a Sivý kameň v Nitrianskej župe a po roku 1390 aj hrad Hrušov v Tekovskej župe. V novembri 1392 prevzal najvyšší úrad v krajine, hodnosť palatína. Týmto sa stal v Uhorsku prvým mužom krajiny po kráľovi Žigmundovi a v čase jeho neprítomnosti ho zastupoval, riadil i spravoval kráľovstvo. Lojstachov pád prišiel 25. septembra 1396. Armáda uhorského kráľa Žigmunda, francúzski a burgundskí rytieri ako spojenci v križiackej výprave proti neveriacim utrpeli pri bulharskom meste Nikopol na rieke Dunaj katastrofálnu porážku, ktorú im uštedril turecký sultán Bajazid a jeho viac ako 40-tisícové vojsko. Lojstach sa dostal do tureckého zajatia. Turci žiadali za neho privysoké výkupné. Lojstachová rodina robila čo mohla, zo zúfalstva dala do zálohy Jánovi z Kaniže za 6 000 zlatých aj svoj obľúbený hrad Hrušov. Na začiatku roku 1400 bolo už jasné, že rodina takú veľkú sumu do stanoveného termínu nezhromaždí. Po 3,5 roku zajatia 20. januára bývalý uhorský palatín spísal testament. Závet je poslednou správou o Palatínovi, ktorý opustil Lesbos, vrátil sa do zajatia a tam onedlho zomrel.
Pre Turkov stratil cenu a azda to bolo príčinou jeho skorej smrti. Záhadou je, že pri zháňaní peňazí na výkupné sa nejako neangažoval kráľ Žigmund. Zdá sa, že mu zmiznutie mocného a vplyvného Palatína vyhovovalo, rovnako ako iným barónom, ktorí zostali k jeho osudu ľahostajní a nepodnikli nič na jeho záchranu. Po jeho smrti zdedili Bojnice a Sivý kameň jeho synovia Juraj a Peter. Keď však v roku 1430 zomrel Juraj bez potomkov, pripadli hrady naspäť korune. V roku 1434 kráľ daroval hrad Sivý kameň Gregorovi Majténimu a jeho dedičom. Od toho času zostal hrad i pánstvo v trvalej držbe rodiny Majténiovcov. Bol to uhorský rod z detvy Divék. Ešte v roku 1431 dostal Gregor Majtény hrad Sivý kameň do daru od kráľa. Niektorí členovia rodu zastávali významné funkcie, ako napríklad biskup, išpán a hradný kapitán, ale v celkovom ponímaní v prúde minulosti nedosiahol ani jeden z nich nič výnimočné. Ako prvý z rodu získal titul baróna Gregor v roku 1631 po zásluhách pri obliehaní nových zámkov. Štefan Majtény bol plukovníkom a veliteľom hradu Komárom. V roku 1654 sa ďalší z rodu Michal stáva barónom. Z početného rodu bol najmladším barónom Agost v roku 1865, ktorý zomrel v roku 1880. Z tejto vetvy pochádza aj poetka Flora Majtény a Adam Majtény, člen kráľovskej komory. Patrili k nemu aj poddanské dediny Podhradie, Sebedražie, Nováky, Horná Ves, Veľká Lehota, Malá Lehota, Bystričany a Čereňany. Kráľ Žigmund v snahe o urýchlenie hospodárskeho rozvoja krajiny udeľoval rôzne výsady mestám i šlachte, aby sa lepšie starali o svoje kráľovské majetky. Podnetil tým aj väčší záujem o doosídľovanie dedín. Z listín z rokov 1458 a 1474 vydaných Gregorom a Žigmundom Majténym sa dozvedáme, že potvrdzujú staré šoltýske výsady udelené kráľom Žigmundom.
Majténiovci mali záujem na tom, aby dediny ich pánstva prosperovali. Čiastočne preto oslobodzovali novousadlíkov od daní a niektorých služieb. Horná Nitra musela zo začiatku 16. storočia čeliť častému tureckému plieneniu. Požiar v roku 1524 značne poškodil hrad, čo spôsobilo finančne slabým Majténiovcom nemalé problémy. Bol to zároveň jeden z dôvodov, že sa členovia zemepánskej rodiny začali usadzovať v Novákoch a budovať si nové šlachtické sídlo. Začiatkom 40. rokov 16. storočia sivokamenské pánstvo prepadli lúpežní rytieri Ján a Rafael Podmanický pod zámienkou, že obhajujú nároky Jána Zápolského na uhorský trón. Dobiť hrad sa im však nepodarilo a tak vydrancovali a vypálili poddánske dediny v okolí. Keďže strategický obranný význam hradu v tomto období klesal, stávali sa Nováky postupne administratívnym centrom pánstva. Koniec 16. a začiatok 17. storočia sa niesol v znamení biedy a ťažkosti spôsobených turecko-tatárskymi nájazdami a vyčíňaním rôznych zbojníckych bánd. Majténiovci stojáci verne pri cisárovi si to odnášali v plnej miere. Povstalci vedení Zemanmi, Horvátom, Ilešházim, Rajčánim, Bošánim a Kostolánim napadli hrad aj ostatné majetky Majténiovcov a dôkladne ich vyplienili. 4 Majténiovcov odviedli do svojho tábora. Tento nápor už hrad nevydržal. Prvé 10 ročie 18. storočia prinieslo hradu ďalšie útrapy v podobe Rákociho vojenských akcií, počas ktorých boli vyplienené aj zvyšky hradu. Tak sa z niekdejšieho hrdého centra pánstva stávala postupne ruina, ktorá slúžila už iba ako väzenie pre previnilcov, prípadne ako sklad materiálov. Hrad, ktorý bol pre Majténiovcov už iba príťažou, postupne pustol. Väčšiu časť rozvalín v pomerne krátkom čase rozobrali obyvatelia Podhradia a blízkych dedín na stavebné účely. V súčasnosti už z hradu nezostalo takmer nič. Môžeme vidieť len veľmi skromné zvyšky hradu, ktoré naznačujú aspoň jeho rozlohu. Najstaršia a pravdepodobne aj jeho jediná obytná časť pozostávala zo štvorbokej veže a paláca, ktoré boli ešte v 16. storočí upravované.
Obvodové múry hranolovej veže vnútorného hradu boli taktiež zdevastované a z tretej hlavnej brány sa zachovali len zvyšky múriva. Za zamyslenie stojí fakt, že už bez tak zrúcaný hrad bol rozobratý miestnym obyvateľstvom na stavebný materiál, dôkazom čoho sú aj drobné stavby v dedine.